OK, takže čaute. Ja vás vítam u nového videa. Toto video je znova z reality. OK, takže moje skills z reality sú úplne na hovno. To už pokračte na to. Dneska som vám chcel ukázať môj setup. Vlastne celý môj setup. Až od notebooku po git. Takže to bude moja krásna HP značka. Vidíte? Si má krásna HP značka, to mám HP. Hej. Vidíte ešte raz. Tam mám Windows 10 a myšku drevenú. To málo nefunguje. Počkajte. OK, už som späť a ja keď tento počítač vyťahnem z nabíjačky, tak sa celý ten počítač vypne a to tak asi nebudem robiť. A proste klasický kompáč. Hej, a toto zberá, čo mi na mňa bude také, no tak toto má video. OK, takže pokiaľ idem odhaliť moje meno, pokiaľ meno, idem si prdel, poviem nejaké radnom meno. OK, takže je to naopak. Ste neuvedomil. Tam je môj kompáč. Koľče? Tu. Tam je môj kompáč. Že vám chcem niečo ukázať. To, že vydačí odbeh. Tak raz vám to ukážem. Stavujete dať odbeh. Alebo nie. Tak fuck. Chcel by som vám ešte povedať, že dajte odber kanálu Pixel hraje. Veľmi mi s tým pomôžete a vlastne aj Pixelovi pomôžete. Jak to vydám nové video, takže dúfam, že to bude fajn. Takže teraz nebudem kladať, aspoň sa kúknem. Asi by som chcel, že by som si vyrobil vlastne intro, lebo inak neviem, už budeme bez intra, ale že proste intro bude asi skôr také. OK. Intro je takéto, ja som zavodať, niečo tam budem robiť. To ste určite natáčam. Keďže také som to láklo, čo ma stalo takto v ruke. Už som mal hrať auto snáď. Kam som teraz skočil, som tak fajne urval nohu.
Okej. Takže to teraz na nič. A Júža, keď chcete viac videí z Kály, tak dajte like a tiež odber a počkejte. A zatiaľ čau.